Môžem vás poprosiť jednu mangovú Nikolausku, ale najprv mi ukážte váš občiansky. Som tu každý týždeň, som doslova alkoholik. To stačiť nebude. Však mi kontroluješ občiansky každý týždeň. Vyzeráte presne jak tí stredoškoláci, čo si tu každý deň skúšajú kúpiť chlas. Nie, ja mám 27 a moja duša zomrela už pred 4 rokmi. No okej, keď inak nedáš, tak nech sa páči. To sa mi nejak nezdá, vyzerá tak fake. Ani sa ti to zdať nemusí, lebo ja mám 27. Konečne sa občiansky naskenuje. OK, tak aká je vaša adresa? Vážne, jedine, že je to fake. Kuklovská 25. Tak to sedí. Ale to ste si mohli aj tipnúť. Aké je vaše stredné meno? Francis. OK, správne. Ale stále vám neverím. To čo si práve spravil? Hlavne ste len dve malé deti, ktoré stoja jeden druhému na ramenách a majú na sebe kabát. Však mám na sebe tričko. No a to je detail. Tak to si prehnal, ja idem volať políciu. Čo? Ne, prosím, nevolaj policajtov, bude mať z toho problémy. Áno, chcem, aby si mal problém. Ty tomu nechápeš. Ja mám 14. Ty máš 14? To do akého obchodu som došiel?